A tu. Začalo to na začiatku. Neviem ako. Mali sme peniaze. Ojebali nás. A potom sme peniaze nemali. Vlastne by sme ani predtým peniaze nemali. Že sme si požičali peniaze. A oni teraz ojebali. No je to vtipné. Ale týmto by som chcel vlastne povedať ľuďom, ktorí sa chystajú do Anglicka, ak pôjdete autobusom SAD Prešov, tak nechoďte ním. Vlastne začína na východnom Slovensku a 90% pasažierov, ktorí nastúpia, ovládajú čierny jazyk Hakuna Matata Madafaka. Niečo ako Mordor, hej? Proste sú to Rómovia. A tých 10% ste vy a váš kamarát. Posadia vás dozadu medzi tú špičku, ktorá sa skladá z mladých malých detí v perinke, ktoré neustále plačú. Občas je tam škaredá cigánka, ktorá má čierny kašel, kašle vám na krk hlieny celú cestu. Dobre. A strach o svoje osobné veci, že vás môžu kedykoľvek okradnúť, je nepretržitý. Dokonca musíte spať s otvorenými očami. Sa pozrieš na seba? To rozprávam to ľuďom. Jo, tebe to rozprávam, áno, práve tebe. Takže, ako náhle vystúpiš v Anglicku, budeš musieť si nájsť ubytovanie. My sme v prvom rade si musíš zameniť peniaze. Pretože prídeš do Anglicka a máš euráče, bratu. zamenieš peniaze, pôjdeš na pivo, kde si premyslíš, čo chceš robiť. Ako náhle ti niekto dá ubytovanie, sa iba sprchuješ a na druhý deň, kedy máš ísť do práce, na miesto skonania, príde jeden veľký pán, nízky pán, tučný pán s priateľkou, on s topánkami z kohútej kože, ktorý vás ubytuje na luxusnom hoteli, kde máte dokonca uteráky od sponzora. 4. Podpíšte zmluvu, na ktorej je kontakt na hotel Paris Hilton. V prípade, že by vás dojebali, tak tam môžete zavolať, samozrejme. Ako nás dojebali nás o 240 000 libier. Nie, Všetko sme mali v piči. 230 libier. 4 krát. No tak 240 000. Andrej bol vždy dobrý v matematike. Preto som s ním vlastne do sveta. No a potom vlastne nemáte nič. Neviete, čo máte robiť. Máte akurát spomienky, ktoré vám háňajú slzy do očí. Za posledné peniaze si kúpite Alkohol. pervitín. A čo? Môžete ísť domov. Kúpiť si pervitín. Sice, ale čo z toho plynie? Sice, bez peňazí, ale s pervitínom. Kapíš to? A tak, potom sa tu snažíte prežiť 2 týždne. Hľadáte si robotu všade. Všade, lenže keď bol nový rok... Please? We're looking for a job. To poznám. Send me, bitch. A jeho najobľúbenejšia fráza. Ich sprechen Sie Deutsch. Bitch. Musím vám povedať jednu príhodu. Cestovali sme autobusom z Nottinghamu do Satnu, z Nottinghamu do Satnu. No a vlastne sedeli sme pred peťkou. No tuto v Anglicku to vlastne nie je peťka, tu je taká 4,5. Sedeli sme pred ňou a jeho jedna fráza, ktorú vtedy vedel, bolo stále len Sagmarík, hey man, Sagmarík. A ja som sa hádil v tom autobuse ako Touch my dick. aj to bolo.
Insurance. Áno, ak pijete do Anglická, musíte si vybaliť. Insurance. Naši kamaráti ho už majú. Tí majú iba peniaze. My nemáme nič. Nevadí. A budúce si ležeme ako preč v Prahe. Zatiaľ dovi.